Holícke centrum voľného času sa aj tohto roku rozhodlo spestriť a obohatiť školákom jarné prázdniny. Týždeň voľna deťom spríjemnili programom s veľavravným názvom Televízne CVČ. Toto nás tak napadlo, že zablúdiť do nejakej inej oblasti. Náročné to možno bolo na to, že spraviť, akože vymyslieť tie úlohy pre tie deti, aby sa zapojilo taký veľký počet detí. Je iné, keď máte na starosti 5 detí a sa s nimi hráte, ale teraz sme si vymysleli to televízne CVČ a vychádzalo to z toho, že v dnešnej dobe samozrejme každý pozerá televíziu, tak ako aj deti. A je veľa súťaží takých tých hereckých, speváckych a je jednoduchšie si predstavovať, že som hercom alebo nejakým spevákom a ja som teda aj spolu s kolegyňami sme sa chceli priblížiť a predstaviť tým deťom, že za dvomi, tromi hercami na pódiu je strašne veľký štáb napríklad, že niečo, čo tie deti nevidia. Keď sú na konci rozprávky alebo nejakého filmu, je strašne veľa dlhé titulky sú. A nie je to len o tom, že sú tam herci, ale sú tam aj kameramani, strihači, či potom tam osvetľovať, či vlastne celý ten filmový štáb, celá tá produkcia. A my sme chceli deťom priblížiť takúto prácu a teraz ma to napadlo, poviem aj kvôli vám, teda kvôli televízii Vivar, pretože chodievate často k nám robiť nejaké tie reportáže. A práve o tom bol aj celý prázdninový týždeň. Z detí sa na niekoľko dní stali kameramani, zvukári, kostyméri, vyskúšali si, ako chutí práca redaktora či moderátora. Pod vedením režisérky sa spoločne pustili do náročného projektu a nakrútili televíznu rozprávku. Svoju úlohu dostal každý. Okrem hercov mali svoje nezastupiteľné miesto aj kostyméri, maskéri a ďalší členovia výrobného štábu. Hral sa mi dobre, bola som kráľovná Filoména, mala som syna a kráľa Alfreda. Náročné to nebolo, robili sme to hracou formou, ale teda boli tam chybičky. Mne sa hralo výborne a hral som kráľa Gustava, ktorý má dceru ružovlásku. Najťažšie bolo asi ten záver takový samý o sebe, tam toho bolo najviac a najdlhší. Ako vnímaš režisorku, bola na vás prísna? Nie, bola príjemná, dalo sa to. Bol si nejaký zlý drak? Taký dobrý, bol som synom čarodejnice. Ako sa ti páči tento kostým? Dobre. No, Ježibabu sa malovala sluhu, potom sa malovala, no a už sa nemalovala nič, potom malovala všetko Lili. Obidvoch kráľov a aj kráľovnu a princeznú ružovlásku. Ja sem tého sluhu Cyrila špinila černýma farbama. Náročné niekoľkodňové nakrúcanie rozprávky striedal odľahčený zábavný program. Deti sa zabavili pri rôznych hrách a tancoch. O zábavu sa postaralo aj súťaženie inšpirované známou televíznou show Bez servítky, ktoré si účinkujúci pripravili jednoduché pokrmy studenej kuchyne. S veľkým záujmom sa okrem iného stretla tiež návšteva televízie Vivar. Ako prví detskí návštevníci si v skutočnom štúdiu mohli vyskúšať prácu moderátorov a reportérov, vidieť na vlastné oči výrobu televíznej relácie a zažiť nakrúcanie pred skutočnou kamerou. Ako sa ti páči tohtoročné prázdniny v centre voľného času? Ľúbi sa mi tam, robili sme bariaké veci, hrali sme sa. Veľmi sa mi tam páči. Čo sa ti najviac doteraz páčilo v centru voľného času? Keď sme hrali divadlo. Našla si tam si aj nového kamaráda alebo kamarátku? Áno, našla veľa kamarátov. Televízne CVČ podporila svojou účasťou dvojica dobrovoľných animátorov. Marian Mikuš pomohol pri realizácii programu, ktorý obohatil aktivizačnými cvičeniami pre deti. V prevažnej miere sa postaral o spracovanie videa a fotografií z celého prázdninového diania a nechýbal pri realizácii záverečnej rozprávky o ružovláske. Ružovláska, si v poriadku? Áno. Stalo sa ti niečo? Nie. Mami, nezoberiem si toho, koho ste mi chceli dať. Nie, to nevadí. My ťa už do ničoho nebudeme mať. Slúbujem. Ja si zoberiem toho, kto ma prišiel zachrániť. Výborne! Prečo?
išlo. Musíme to odkláviť. Nevieš, prečo sa naši tak veľmi radovali? Ja ti to potom vysvetlím. Lož! Dobre, stop, a tu bolo to dobre, super. A ja ďakujeme. A mladí, a máme celú rozprávku. Oh, yeah! Ja to beriem ako veľmi kvalitné a prínosné využitie voľného času pre deti. A myslím, že ten tábor bol úplne plnohodnotne využitý. Mali možnosť zažiť si kompletné filmovanie, všetky úlohy, ako herci, tak celkový filmový štáb. Je ťažko ukarovať tie deti, ustrážiť disciplínu, ale je to naše povolanie, je to naše poslanie, práca s deťmi a určite ho tu, u toho vydržíme i naďalej. Bohatý program vyplnený zaujímavou aktivitou. Dobrá nálada, skvelá atmosféra. To všetko čakalo každý deň na 30 detí, ktoré počas jarných prázdnin zavítali do Holíckeho centra voľného času. Organizátori už teraz pripravujú letné pobytové tábory s ďalším nemenej pútavým programom.